Keď na jeseň vyšla táto miniatúrna DJI Nano kamerka, tak spôsobila dosť veľký ošial vo svete tvorcov. A naozaj zohnať ju, nielen na jeseň, ale doteraz je pomerne náročné. Ja mám to šťastie, že chalani z Nitry z firmy Zoomy mi ju zohnali vlastne asi 2 dní potom, ako vyšla. A nejakým spôsobom sa mi podarilo proste mi ju zohnať, aby som si ju mohol kúpiť. A teda pol roka už behám s touto kamerkou a naozaj ju nosím všade so sebou, lebo splnila mi také tie 2 svety, ktoré som ja potreboval. Jedna vec som chcel niečo malé, čo by som mohol používať na feraty alebo na všetky tie športové aktivity, čo si robím, aby som mal nejaké také tie, že akčné zostrihy pre manželku do Reelsiek. A zároveň som potreboval niečo, čo by mi dalo celkom pekný footage na to, aby som vedel urobiť nejaké backstageové alebo point of view Reelska z mojich fotení. Lebo proste vieš o tom, alebo proste poznáš to, že dneska naozaj musíš tie sociálne siete krmiť. No a my ako fotografi síce máme obrovské foťaky so sebou, ale často zabudáme práve na takéto tieto backstageové zábery a pritom je to absolútne jednoduché v dnešnej dobe urobiť. Takže nebude toto recenzia, lebo proste na to sú iné kanály, mne sa tu nechce rozprávať o tom, že má to 10 bit a neviem čo všetko. Takže poviem ti také tie key features a hlavne to, ako to reálne používam. Aj prečo som sa rozhodol proste GoPročku predať. A používam toto, lebo mi to ako keby tak poviem, že splnilo už 2 v 1. Dobre, aby sme si splnili tie obligátne key features, má to 1/1,3 palcový snímač. Netuším, čo to znamená po slovensky. Obraz toho leze fakt celkom dobrý. Čo sa mi páči, má to 10-bitové aj ten D-Log, či ak to DJI-ko volá, čo si myslím, že je veľmi kvalitný výstup. Ja sa priznám rovno, nechce sa mi to farbiť, takže ja to natáčam priamo do tej vstávanej MP4, ale natáča to 4K v 50 frameoch. Ja to mám downsampnuté na 25, lebo si myslím, že to je zbytočné ťahať do toho. Čo je pre teba ešte taká nosná informácia, je to výdrž internej baterky. Čiže keď to dám dole z toho Vision Docku, tak zrazu mám tu na túto maličkú srandu. A táto sranda váži 50 gramov, čo na helme, keď už to v nejakom športe naozaj cítiť, že neťahá to až tak veľmi, ako keď máš tú 150 gramovú GoPročku, nedaj Bože ešte s nejakým vertical mountom. Takže toto je naozaj že pomerne ľahučké, necítiš to, má to jeden gombík, takže to absolútne blbúvzdorné, zvládam to ovládať aj ja. A čo je najväčšia výhoda, oficiálne táto jedna maličká kamerka, toto ti vydrží 50 minút natáčania. Oficiálne robia 2 verzie tohto vnútra, 128 a 64. Je to vlastne veľkosť internej pamäte v tejto mikrokamerke. Ja sa priznám, zobral som si tú 128, lebo som proste vtedy chcel a nevedel som, jak to funguje. Funguje to veľmi jednoducho, v momente, ako to pricvakneš, kamerka sa automaticky začne nabíjať z tohto doku, čo ti dá predĺženie o ďalších, tuším, 200 minút podľa papierov, ale zároveň tu v tomto doku môžeš mať microSDčku. A na jeden klik si to dáš vyexportovať počas toho, ako sa to nabíja. Čiže dneska úplne v pohode, pokiaľ neplánuješ robiť nejaké šialené rozlíšenia, tak by som išiel do tej 64-kovej verzie. Aj pokiaľ plánuješ robiť tie šialené rozlíšenia, tak pravdepodobne rýchlejšie vybiješ tú baterku. Také nejaké oficiál statementy, čo som hľadal, tak malo by to vydržať pri bežnom používaní 50 minút. Akurát vtedy, keď to chladíš, to znamená niekde na bicykli, na behu alebo proste pri nejakom športe. Pokiaľ to nechladíš, to znamená necháš si to niekde doma, tak že vraj 25 minút a potom sa to proste vypne alebo sa to prehreje. Čiže osobne si myslím, že za tých 50 minút proste nemáš šancu nabrať tých 64 GB materiálu. Teoreticky hej, ale na bežnú prax akože fakt, že nie. Čiže úplne bohate ti stačí možno aj tá menšia kapacita toho. Čiže to sú také nejaké tie oficiálne papiere. Pre mňa čo je najdôležitejšie, veľkosť toho snímača, to, že je to absolútne ľahučké, je to miniatúrne, má to extrémne dlhú výdrž baterky a to, že tam majú také tie vymyslené featurey, keď to tak nazvem. Čiže prvou takouto najväčšou featureou, čo mňa vlastne presvedčila k tomu, že je to magnetické. Čiže ten connection je magnetický, to znamená, nemusím sa s ničím trepať a s ničím sa hrať. Taktiež samostatne táto maličká kamerka je tu z boku magnetická, to znamená, vieš to k niečomu dať. Možno by som to asi nedával na auto, ale proste keď potrebuješ nejaký statický shot, kde sa tá kamera sama o sebe nehybe, že chceš nejaký backstage, cvakneš to na ľubovoľný statív od svetla, úplne bez problémov to tam drží a môžeš si natáčať také tie backstage.
Čo je ďalšia výhoda, už automaticky k tomu dali takýto suction cup, to znamená, vieš to na niečo čupnúť. Asi je to pre influencerky, pokiaľ s tým chcú si dávať to do kúpelky. Čo sa mne oveľa viacej páčilo, je takýto magnet, ktorý si veľmi jednoducho zavesíš na krk. A dotiahneš, to znamená, vieš si nastaviť polohu. Funguje to aj pokiaľ to máš pod mikinou. Čo mi to nezobralo, bola naozaj hrubá paperová bunda. A jednoducho to tam nacvakneš. To znamená takto, pod mikinou proste môžeš sa hýbať, môžeš si robiť tie backstage, nejaké pohyby. Naozaj je to veľmi príjemné. Ja som to skúšal, dokonca aj na bajku, na cestnom, úplne bez problémov. Naozaj to držalo. Práve obrovská výhoda toho, že je to magnetické, takže som to cvakol, natočil, prípadne som odcvakol a z ruky si ponatačal proste chalanov, seba, kohokoľvek. Čiže naozaj s tým akože tá jednoduchosť toho používania je extrémna, pon to hodíš do vrecka, keď sa náhodou o to bojíš. Na to, aby som to vedel využívať vlastne na nejaké backstage, čo je ten primárny smer, ktorým vlastne by som chcel ísť, hlavne preto, pokiaľ človek si potrebuje robiť nejaký ten point of view z fotení, tak ja som si teda kúpil samozrejme na to niekoľko adaptérov. Toto je taký ten adaptér do hoču, čiže normálne ho dáš do sánok blesku, máš tam ten frame. Ja som to teda kúpil z AliExpressu a naozaj z AliExpressu som to celkom dosť vykúpil, lebo proste sú tam tie veci zanedbateľné a tým, že som to mal jeden z prvých, keď to tak nazvem, tak ešte nič na Slovensku nebolo dostupné, takže proste išiel som na Ali a nakupoval blbosti, lebo to tam stojí pár centov. Polku z toho som hodil do koša, ale naozaj, že strašne málo tých produktov, alebo respektíve tých supportov bolo. Čo ti ešte doplním, kamerka sa dá sparovať s DJI-kovými mikrofónmi. Skúšal som to, stiahne sa ti vtedy, neprenáša ti tak krásny obraz cez ten Vision Dock, čiže nevidíš, čo natáčaš, lebo za normálnych okolností, ja keď toto pustím a rozpojím to, tak tu na v tom Vision Docku by si videl, čo natáčam. Čiže krásne si to vieš komponovať, aj keď pritom nie si. No ale späť, čiže keď to sparuješ s mikrofónmi, nevidíš ten Vision Dock. Stále ho môžeš používať na napájanie a tak ďalej, alebo nabíjanie, ale nevidíš tam úplne to, čo točíš, lebo proste dátový tok cez tú Wi-Fi bol taký obrovský, že proste by to nedal. Čiže späť, na to, aby som si vedel robiť backstage, ja som si kúpil takýto bracket a veľmi jednoducho to do toho pricvaknem, čiže takto si viem točiť na šírku, úplne bez problémov. Čo sa týka výškových záberov, tak som to musel zase vyriešiť cez AliExpress a našiel som tam takýto adapter, ktorý má zo spodu ako keby tiež mount. Čiže zacvaknem to do toho a tým, že to má zároveň prístup ten bok, tak keď potrebujem točiť šírku, tak to cvaknem. Keď potrebujem točiť výšku, tak to iba otočím a zase cvaknem. A vidno, že to je AliExpress, že to je pomerne lacné, že to ešte ako keby tak trošku hrkoce. Ale verím, že nejakého priebehu mesiaca, dvoch aj na tom AliExpresse bude aj kvalitnejšia verzia tohto mountu a prípadne sa nájde nejaký iný výrobca, ktorý ich reálne urobí, lebo osobne si myslím, že tieto kamerky za chvíľu uvidíme na dosť veľmi veľa tvorcov, ktorých budú používať na tie backstageové zábery. Na to, aby som to mohol samozrejme využívať aj na nejaké športové aktivity, tak som chcel teda GoPro mount, to znamená klasická GoPro sranda. A na AliExpress som zohnal taký trošku pevnejší mount, ešte stále ľahší, ktorý tam jednoducho natlačím a zalokujem to. Prečo hovorím, že pevnejší? Naozaj, že dostať to do tohto mountu je pomerne náročné a je aj zozadu trošku viac ako keby vyrezaný, takže je to tam kryté. Čiže toto, keď si vlastne dám do GoPro mountu, dám si na helmu, je to ľahučké, mám to na výšku, a nie je to také tvrdé, že proste vytočne sa mi to nevykla, čiže mám vlastne dva mounty. Keď idem proste niekam na výlet, tak proste aj tak točím všetko na výšku, lebo to chcem pre manželku, čiže vtedy to mám na helme. A pokiaľ to chcem mať na foťák, tak vlastne vtedy mám ten druhý systém ako keby udržania. Pre mňa, čo mi dala táto miniatúrna kamerka? Za mňa mi dala absolútnu slobodu v tom robiť si nejaké backstage, lebo proste viem si to prehodiť sem, viem si to prehodiť na foťák, viem si to prehodiť všade. Naozaj tento magnet, keď si ho schováš pod košelu, tak to nevidno. Tá kamerka je maličká, klienti si začali zvykať na to, že my ako fotografi si tvoríme nejaký content z toho. A keď to prestriháš napríklad so zábermi z telefónu, tak áno, nevyzerá to profesionálne, úplne turbo, ako keby že z veľkej mašiny. Ale na to, aby si mal nejaký content, že si niečo fotil, alebo proste bol si na nejakom invente a ukážeš z toho backstage, ja si myslím, že úplne ideálna vec. Ešte, čo sa ešte týka stabilizácie, máš tam ten Rocksteady 3, či jak to volajú. Dávam ti sem jeden footage, čo som s tým bol na lyžiach a vidíš, že absolútne krásne to vystabilizovalo. To znamená, celý ten pohyb
za mňa perfektná stabilizácia. Čiže keď mám zobrať taký ten overall, DJI prišlo na trh s niečím, čo tu chýbalo. A vyriešili najväčší pain point GoPročiek a všetkých akčných kamier, ktoré tu doteraz boli, a to bola ich neskutočná váha. Kdokoľvek, kedykoľvek skúšal ísť s veľkou GoPročkou na helme, vie, ako ho bolí krk po jednej jazde na lyžiach. Nie je to ešte, pokiaľ to máš na nejakej 3-4 hodinovej ferate. Toto vyriešil ten najväčší pain point, a to je váha a veľkosť. A zároveň pridali tú variabilitu, že tým, že je tam zo zadnej strany magnet, vieš si to dať sem, vieš si to absolútne bez problémov kamkoľvek nacvaknúť a ten magnet je dostatočne silný. Zároveň tým, že urobili ten quick release mount na magnet, priznám sa, ja tomu celkom verím, možno časom by som si sem dal takú nejakú malú lepku s nejakou šnuročkou, ale ja tomu celkom zatiaľ verím. Naozaj skúšal som s tým lyžovať, skúšal som s tým ísť dokonca do freeridu, úplne bez problémov. A za mňa to vyriešilo tie najväčšie dva pain pointy, a to je veľkosť, váha, a teda v rámci tej veľkosti je tá variabilita, že túto miniatúrnu kamerku môžeš kamkoľvek nacvaknúť, kdekoľvek, nazvime to, schovať a dokážeš si urobiť obrovské množstvo obsahu, alebo respektíve footageu, na to, aby si urobil nejaký obsah alebo nejaké zábery. Nenahradí to našu plnohodnotnú zrkadlovku, lebo s tým nevieš zoomovať. Máš tam fix lens. Chýbajú ti detailné zábery. Ale na to, aby si robil nejaký point of view z nejakého športu, z nejakého backstageu, alebo iba ten point of view, ako fotíš, ja si myslím, že na to je to absolútne úžasná vec. A za mňa 1000-krát lepšie ako nejaká 360, ktorá je ešte väčšia ako GoPročka. A musím povedať, že proste možno aj 3-4-násobne väčšia ako toto. Takže toľko k dnešnej recenzii, nerecenzii, sú to skôr moje pohľady. Ako som vravel na úvod, ja som si túto kamerku kupoval hneď ako vyšla, takže táto recenzia nie je sponzorovaná. Akurát sa mi to tak páčilo, že mi to prišlo škoda vám o tom nepovedať, že možno toto vyrieši tie tvoje problémy, že ako si tvoriť vôbec ten content pre tie sociálne siete, pokiaľ si fotograf a proste potrebuješ ukázať vlastne, čo robíš. V zásade mne je úplne jedno, kde si toto kúpíš. Môžeš im kľudne zo srandy napísať do komentára, že Brichta ma presvedčil si to kúpiť. Možno príde do budúca nejaká spolupráca, nech si nemusím všetky tieto hráčky kupovať a možno ti urobím nejaké ďalšie recenzie k takýmto srandám. Takže ako vždycky, like poteší, odber ešte viacej. Prípadne mi daj dole vedieť do komentára, či ty používaš nejaký iný systém alebo nejaký iný gadget na tvorbu týchto backstageových videí. Zlepši svoje fotografické a video schopnosti z Lens Brothers. Objav naše komplexné masterclassy, ktoré ti umožňa učiť sa vo vlastnom tempe. Stiahni si videá plné odborných rád a techník, ktoré ti pomôžu rásť a zdokonalovať sa. Stačí navštíviť našu stránku, vybrať si kurz a začať.